Artur Bekmatov, ktorý za Front ľavicové mládeže zorganizoval podujatie, ktoré sa nazývalo, ktoré bolo založené teda na proteste proti zákazu komunistickej strany na Ukrajine. Ako sa to stalo, čo sa tam udialo, nám teda kolega teraz nejakým spôsobom zreperuje. Takže pozdravujem diváku občianskej televízie. Ako povedal Lukáš, zorganizovali sme podujatie na vyjadrenie solidarity s ukrajinskými komunistami. Minulý týždeň v stredu ukrajinský súd, konkrétne okresný kyjevský súd, vyniesol rozsudok o oficiálnom zákaze komunistickej strany Ukrajiny a tým vlastne postavil ukrajinských komunistov mimo zákon. My, zástupcovia viacerých komunistických a ľavicových organizácií, sme sa rozhodli vyjadriť pokojným spôsobom solidaritu s Ukrajincami, teda s ukrajinskými komunistami, a vyjadriť taký protest proti nastupujúcej neslobode na Ukrajine. Zvolili sme teda zhromaždenie cez sociálne siete na 13. hodinu. Hneď ako sme tam prišli okolo 13. tak sme videli skupinku ukrajinských hovoriacich chlapov, ktorí stáli pred ambasádou. Vypýtali sme sa teda na rozhovor jedného pracovníka ambasády, ktorému sme chceli pokojne oznámiť, že nebudeme robiť žiadne problémy, že cieľom podujatia je len vyjadriť solidaritu s ukrajinskými komunistami a ešte raz, že nemienime robiť žiadne problémy. Na čo niekoľko minút na to prišlo v podstate už policajné auto aj s hliadkou a v podstate toto zhromaždenie rozpustilo ešte skôr, ako sa vlastne stihlo začať, keďže sme nepovažovali za potrebné ohlásiť takéto podujatie na magistráte. Chcel by som sa ďalej spýtať, akým spôsobom budú ukrajinskí komunisti perzekuovaní, aké druhy represií sa na nich chystajú, alebo sú ešte vôbec nejaké informácie o tomto? No, v podstate ukrajinská komunistická strana je zakázaná, čiže byť komunistom na Ukrajine je dnes zločin. Ak prejdete pár kilometrov za Černú nad Tisou a ste komunista, tak ste v podstate zločinec. Je to presne 2 roky, čo som sa vracal ako novinár z ukrajinského Majdanu v Kyjeve. 2 roky nás médiá presvedčajú, že na Ukrajine zvíťazila sloboda. 2 roky nás presvedčajú médiá, že na Ukrajine zvíťazila demokracia. Avšak posledné roky, posledné obdobie je dôkazom toho, že nová ukrajinská vláda, ktorá prišla po Majdane, spravila to, čoho sa neodvážil ani prezident Janukovič. Poslala armádu na svojich vlastných ľudí a teraz prenasleduje aj politickú opozíciu na časti krajiny, ktorá je ešte kontrolovaná Kyjevom. Je v praxi možné, že s touto knihou bude čoskoro zakázaný, bude zakázaná prezentácia týchto myšlienok Karla Marxa? Bude to na úrovni, povedzme, že Hitlerových spisov alebo niečo také podobné? Hrozí to? V tomto období som to až tak dramaticky nevidel. Jednoducho ukrajinskí komunisti nebudú môcť oficiálne mať nejakú činnosť, aktivity, nebudú sa môcť zúčastňovať volieb, nebudú môcť sa zúčastňovať na verejnom živote. Je to veľký handicap.